Ahojte kamaráti, vítajte u ďalšieho videa u nás, respektíve so mnou, ale momentálne tu dneska nie som so mnou. Som tu s kamarátmi, pretože oni sa rozhodli, že si idú zasparingovať, tak som sa robil aj takéto isté video už dávnejšie, respektíve mal som už nápad na to. A keď sa mi naskala takáto možnosť, tak som si povedal, že sa ich chytím. Máme tu chlapcov, čo robia primárne Muay Thai, alebo vlastne Kickbox, alebo proste kopu, kurva. Nebudeme asi primárne čisto celý tréning sparingovať na Muay Thai alebo Kickbox alebo takéto, ale budeme to meniť, dáme si aj box, dáme si aj kopy, dáme si pravdepodobne aj MMA-ko, to je sa budeme asi aj buchať na zem, mám špinavé beky, teraz to vidím, takže uvidíme, jak to pôjde, ideme sa to teraz ready, už sme celkom rozskakaní, už sme celkom rozhýbaní, respektíve oni a až tak nie. Ja som s kondičkou úplne mimo, totálne mimo. Takže uvidím, bojím sa toho celkom, či to ubehám, ale budete pravdepodobne asi celé video počkaj, kus potrebujem. Vidíme sa. OK, takže ešte slovo od Dana pri počítači. Nakoniec sme si dali iba K1, potom grappling a ako posledné MMA-ko, ktoré sme museli síce v strede ukončiť, pretože sme sa museli rýchlo ponáhľať domov. V podstate sme stihli všetko, čo sme chceli, takže ja som veľmi spokojný. Určite, ak sa vám takéto videjka páčia, tak bol by som rád, ak by ste ma podporili nejakým tým odberom, lajkom. Trávim nad tým decentne veľa času, tak bol by som rád, ak by ste ma aspoň takto podporili. A tešte sa určite na ďalšie podobné videá. Chcel by som to robiť určite aspoň raz do mesiaca, ale uvidíme, ako to budeme stíhať. Ľudia, buďte zdraví, držte sa, posúvam vás ďalej do videa. Kámo, ak som bol neviazal pamäť, teraz som máme strong z toho, som nevedel, že nemám dávať tento. Som ostal mimo teraz. Ako ja som zistil, že ja nemám, ja nemám žiadne na horňovky, takže idem použiť tieto, čo sú tak staršie, jak ja pravdepodobne. Take the second. Bičem. Nie som taký, že neviem čo, ja sa im otajú do ruky, čo do skorej, ale to sa aj myslím, že si tu nevyšlo, lebo ja sa neboxoval, či nekopal tam si s tebou. Však behám, veď pôjde. Fakt, to piči. Poď. Poď. Ešte 20 sekúnd. Poď. Prvé kolo nebolo už také špatné z mojej strany, síce kondička minus,
Ale oproti tomu, čo sme boli naposledy, to je celkom bomba. Začiatok treba naspäť. Kým sa ja naprogramujem s nohami, čo mám najprv, budem čo mám najprv kopať, búchať alebo čo. Dáme ešte jedno kolo tohto, potom hodíme 2 kola grapplingu a tak si dáme ešte MMA-ko. Dáme si to volú. No prosím pekne, tu si môžete už v tomto štádiu videa všimnúť, jak absolútne vydýchujem vôbec, ja som totálne mimo, už kondička mi úplne odišla. Ruky dole, vôbec žiadny pohyb, žiadne nič. Keby to je pravdepodobne asi normálny zápas, tak už ležím. No, ponaučenie z tohto je to, že treba si dávať pozor na kondičku a treba na sebe hlavne makať, pretože presne takto skončíte aj deti, ľudia, zvieratá, všetky živočíšne, než že druhý takto skončiť nechcete. Chlapci, kondička, kuzína Geria. A dobre mu to išlo, musím ho... Áno, parádne. Akože som bol piči z neho. Má tam nejaké chmatky nečakané. No ale kojenko, hlavná tá kondička odišla. Tá technika nie je úplne najlepšia, čo si budeme, ale tak bohužiaľ, hovorím, ja nie som primárne kickboxer, nehovorím, že neviem, ale nie som naprogramovaný na to. Teraz si ideme dať grappling. No teraz budeme my piči. A ja tiež nie som, neviem čo. Ale čo si lepší od nás, to No a stačí. to nevadí. A ideme si tiež dať troška grappling, jiu-jitsu, dačo podobné a potom možno hodíme ešte MMA-ko. Dáme asi prvé kolo postoj, potom či dáme zem, potom dáme postoj. Nejdeme na čas, ideme čisto iba na to, kto ako vládze a iba také, že sa proste... Kde sa potom postriedali a všetko a bude fun, Milujem. Alebo je tak, máš v prípade, ak nemáš, máš si uleč. Asi nie, čo? Ja mám nádej, že asi 3 sú bližšie. Vidíš, teraz na takého oddychujem. Nechám tela pracovať. Potom bude zbytoč, teraz stojím. Môžeš, skúsaj. Ja to skúrim, že kybu. Tiež takto. Čiže tak poď nejak pomedzi tvoju a tvoju musí si chytiť. Tak, no. Škoda, že vlastne ten sa zachytím do zápesí, ten sa chytím. Tak mu tu budeš pekne chytiť, vidíš priamo? Potom máš toto. A potom máš... Okej, to vedie.
Koniec videa trošku netradične tu teraz, ale aby som to nejako zosumarizoval, na konci sme MMA-ko v podstate skoro ani nestihli, chlapci stihli jedno kolo, ale to nemám ani natočené. Tesne predtým, ako som začínal kolo, tak sme museli ísť preč. Chceli sme si ešte spraviť srandu z karate, takže keď vás to zaujíma, tak nech sa páči. Ideme? No máme takéto karatové. Aké karatové? Takže ľudia, dúfam, že sa na toto videjko páčilo, že ste tu vlastne so mnou túto celú cestu, že svoj čas trávite tým, že ma buď podporujete, alebo pozeráte toto video, čo si naozaj veľmi vážim a dúfam, že vás to baví v prvom rade, alebo vám to pomáha a určite sa teším na ďalšie takéto videjka. Chcel by som to robiť, ako som spomínal, raz do mesiaca, ale uvidíme, jak veľmi to bude realizovateľné. A hej ľudia, držte sa, buďte zdraví a čaute sa.